najmladšej memoriálovej publiky predstavila še včera na 13 hodín Ďurďovský dzecinský drámsky ansambl zo predstavu Nelapšný Šarkaň. Predstavu o zaľubenomu Šarkaňovi po textu Miroslava Anastasijeviča režiral Jakým Čapko a kerestúrska publika ju odpatrala so zadovoľstvom, čomu švedočeli veľočíslení aplauzy počas jej vyvodzenia i na jej koncu. Prez rozvarku so zglumcami i režisérom vidno bolo ich príjemné nespodzývanie, zozjak režisér Čapko spomnul príjemom ansambla u jeho keresture. Dneška še najmladším memorialošom predstavil i ansambl Ruského kultúrno-umetnického družstva Havril Kostelnik zo Skuli, ktorý odbával predstavu Odata za Vitor a ktorú po textu Roberta Takariča režirala Aleksandra Lender. Dneška na memoriálu posle dvodňovej pauzy publika bude mať náhodu patriť i predstavu za starších. Na 20 hodín bude vyvedzená hostujúca predstava zo smotry teatrálnej tvorčosti Obštiny Kula, dramské vytvorenie kultúrneho centru Kula Podozrivá osoba, ktorú po textu Branislava Nušiča režíral Dragan Ostojič.